V týchto priestoroch školy, kde sa konal 29. ročník chovateľského dňa pinzgárskeho dobytka, mohli záujemcovia, ale najmä vystavatelia a chovateľia dobytka vidieť tie najlepšie zvieratá pinzgárskeho plemena, ktoré sa chovajú na severnom Slovensku, to znamená z Liptova, zo Spiša a z Oravy, ktoré tu boli dovezené ako dojnice, kravy, jalovice a plemenné byky. No a myslím, že v areáli školy to bolo aj preto dobré a vhodné, že tí študenti, ktorí tu sa učia, mohli priamo takto vidieť živý dobytok v areáli svojej školy.